fakt dobrá indícia. Hovoríš vždy. Hej, on vždy hovorí aj, že skvelá zostava, aj že dobrá indícia. Ale aj vy to vraciate, vždy poviete výborný moderátor. Ale my len tak srandujeme. Aj my? Jasné. Je to show business? Je. No vidíte. Muž zo slovenského show businessu? Nie, nie. No vidíte. Herečka? Áno. Je z východu? Je. Z Prešova? Je z Prešova, áno. Ešte je aj z Prešova. Toto nemôžeme neuhádnuť, chlapisko. Inkognito. V pondelok o 21:40 na Jojke.